Farby pre deti, malý sloník Iggy. Aká je to farba? Biela. Biela ako snehuliak. Biela ceruska, biele pískacie tričko s bielou labuťou. To bola farba biela. Aká je to farba? Žltá. Žltá ako slniečko. Žltá ceruska, žlté pískacie tričko so žltým lístkom. To bola farba žltá. Aká je to farba? Oranžová. Oranžová ako pomaranč. Oranžová ceruska, dve pískacie oranžové tričká s oranžovou líškou a oranžovou tekvicou. To bola farba oranžová. Aká je to farba? Rúžová. Rúžová ako kvet. Rúžová ceruska, dve rúžové pískacie tričká s rúžovým prasiatkom a rúžovou bábikou. To bola farba rúžová. Aká je to farba? Červená. Červená ako srdiečko. Červená ceruska, dve pískacie červené tričká s červenou muchotrávkou a červeným jablčkom. To bola farba červená. Aká je to farba? Fialová. Fialová ako baklažan. Fialová ceruska, fialové pískacie tričko s fialovým motýlom. To je farba fialová. Aká je to farba? Zelená. Zelená ako tráva. Zelená ceruska, dve zelené pískacie tričká so zeleným stromom a zeleným dinosaurom. To je farba zelená. Aká je to farba? Modrá. Modrá ako voda. Modrá ceruska, dve pískacie modré tričká s modrým žralokom a modrou rybkou. To je farba modrá. Aká je to farba? Hnedá. Hnedá ako čokoláda. Hnedá ceruska, hnedé pískacie tričko s hnedým bobrom. To je farba hnedá. Aká je to farba? Šedá alebo sivá. Šedá ako myška. Šedá ceruska. Šedé pískacie tričko so šedými horami. To je farba šedá. Aká je to farba? Čierna. Čierna ako pavúk. Čierna ceruska, čierne pískacie tričko s čiernym tučniakom. To je farba čierna. Ďakujeme ti za pozretie, tvoj malý sloník Iggy.